minimálne. Máš tam hlavné slovo a chalani ti nerobia zle, alebo ako to je? Nie, tam existuje dohoda, proste ak náhle na nejaké veci robia ľudia tak, tak dlho ako my, tak jasne, že v začiatku boli problémy všelijaké, proste kým sme sa nejako ľudsky zosúladili, ale teraz už proste, keď sa niečo robí, tak sa dokážeme normálne dohodnúť. Kto je takým lídrom pri tvorení vašich pesničok alebo pri výbere na CDčko? Tak napríklad pri tomto poslednom albume každý priniesol svoj balíček. Rozbili sme to v štúdiu ešte predtým, než sme to išli skúšať a chlapci v podstate vyberali. No tak najviac veci som mala ja, tie sa im asi najviac páčili, tak väčšina veci je tam mojich konkrétne. Aj za sebou, aj spomal? Áno. Pamätáš si, keď sme robili reláciu XXL, to bolo ešte úplne na začiatku, to bola asi druhá relácia, tak ktorý si ešte nevedela ani, že do akých vyšším pôjde na single Za tebou a spomal, tak aký to je teraz pocit? Teraz, keby sa tak po tom roku zhodnotila. No skvelý. Áno? No jasné, a hlavne pri tej piesni Spomal ma to prekvapilo, keď ste rádia v podstate vybrali sami tú pieseň. Bála som sa toho minimalizmu, lebo fakt tam je v podstate len klavír a spev, ale mám od ľudí veľmi dobré odozvy na tú pieseň, takže to ma veľmi teší. A ja mám v mojom okruhu veľmi dobré odozvy a mne sa to naozaj páči, takže páči sa mi to.